Euro 90 centov je suma, o ktorú sa od 1. januára zvýšia dôchodky. A myslím, že nikomu netreba zvlášť vysvetľovať, že je to veľmi malá suma, že je to almužna, ktorá skôr ponižuje, ako poteší všetkých dôchodcov. Do roku 2013 platil systém zvyšovania dôchodkov, systém valorizácie, ktorý bol zavedený dôchodkovou reformou, ktorú som pripravil a zrealizoval. Vďaka tomuto systému, ktorý bral do úvahy aj rast inflácie, aj rast priemernej mzdy, sa dôchodky zvyšovali v celku dynamicky a až do súčasných dní takto vzrástli o vyše 70 %, čo iste nie je malá suma. Súčasná vláda Roberta Fica zmenila tento systém a zaviedla systém, ktorý výrazne znižuje rast dôchodkov. Naozaj až tak, že na budúci rok dôchodcovia sa môžu v úvodzovkách tešiť na euro 90, do ktoré sa im dôchodky zvýšia. Preto som navrhol zmenu zákona, ktorá je veľmi jednoduchá, ktorá by zaviedla brzdu do takéhoto systému, ktorá by zabezpečila, že na garantovanej minimálnej úrovni sa dôchodky budú zvyšovať aj v tom prípade, že inflácia bude nízka alebo záporná. Stačí, aby sme toto do zákona doplnili, ja navrhujem 3%, a dôchodky od januára by mohli byť nie vo výške plus 1,90 €, ale vo výške 12 €.